Chceš sa s ním porozprávať o niečom dôležitom, ale v momente, keď otvoríš tému, tak napätie v miestnosti sa dá krájať. On začne útočiť, alebo sa úplne stiahne do seba, alebo opustí priestor. Ak túto situáciu poznáš, pozri si toto video, v ktorom ti ukážem, čo sa skrýva za vyhýbavosťou a taktiež, ako takéto správanie ničí váš vzťah. V takejto chvíli si pomyslíš, je mu všetko jedno, vôbec mu na mne nezáleží. A tento tvoj úsudok sa zdá byť logický. V skutočnosti však nie každé vyhýbanie je ignoráciou, pretože veľmi často ide o vzorec správania, ktorého primárnym cieľom je znížiť akutné emočné napätie. Prejavuje sa najčastejšie 4 spôsobmi. Prvým je obrana a protiútok. Ty partnerovi niečo povieš, ale on v tom momente vystrelí. Začne na teba útočiť a ty nevieš, že prečo. Je to z toho dôvodu, že on v tých tvojich slovách počul napríklad kritiku, odsudzovanie, útok na seba ako na človeka. V takomto prípade je však už akýkoľvek rozhovor znemožnený, pretože už nastáva boj, kto má pravdu. Ak chceš vedieť, ako správne otvárať takéto rozhovory, aby si sa vyhla presne takýmto formuláciám, odporúčam ti e-knihu Konečne vypočutá, kde riešim aj takéto situácie. Link nájdeš pod týmto videom, v popisku, ale aj na konci tohto videa. Partner však môže reagovať aj tak, že ti odpovedá. Povie veľa slov, veľa vecí, ale tej témy, ktorú si ty načala, sa vyhýba. Absolútne ju tam nejako nespomína. Povspomína všetko možné. Takže jeho slová sú určitým spôsobom taká slovná hmla. Ty napríklad hovoríš o tom, ako potrebujete viacej spolu tráviť čas, ale on hovorí o práci, o platení účtov a podobných veciach. Mikroúteky sú ďalšou formou jeho vyhýbania. A tieto môžu byť fyzické alebo mentálne. Mentálne znamenajú, že ten partner je s tebou, môže sedieť vedľa teba, ale absolútne necíti spojenie, pretože on napríklad scrolluje na telefóne alebo hrá počítačové hry. Taktiež sa môže stať, že keď je doma napätie, tak on uniká fyzicky. Dlhšie hodiny trávi v práci, v garáži, možno odbieha z domu za priateľmi. Takže tam vidíš, že sa snaží byť čo najmenej v jednom priestore s tebou. Veľmi častým spôsobom vyhýbania sa je aj tichá domácnosť. Keď ťa partner začne ignorovať, keď ti neodpovedá, keď sa snaží absolútne nemať s tebou žiadny očný kontakt, často zoberie kľúče, odíde preč a ty sa cítiš úplne osamelo a nevieš, čo máš robiť a snažíš sa, aby si opäť tú situáciu dostala do normálu. Čo sa deje pod povrchom takéhoto správania? Ak ide o človeka s vyhýbavou vzťahovou väzbou, tak tento človek sa prirodzene vyhýba konfliktom, pretože tá jeho vzťahová väzba sa vytvárala už v detstve. A napríklad v jeho rodine sa absolútne nehovorilo o emóciách, nemohli sa prejavovať emócie. Takisto mohol byť konflikt braný ako totálne zlyhanie. A práve preto sa tento človek vyhýba takýmto situáciám a radšej sa úplne z nich stiahne. Môže sa však stať, že je partner emočne zaplavený. To je biologický stav, ktorý nastáva vtedy, keď mozog vyhodnotí tú situáciu ako ohrozenie. V tomto prípade jeho tep sa zvýši nad 100 úderov a on zrazu je úplne paralizovaný, pretože absolútne nevie počúvať, nevie formulovať myšlienky, nevie normálne rozmýšľať a odpovedať. Ale môže sa stať aj to, že je to jeho zámerné správanie. Zámerné správanie práve preto, že sa chce vyhnúť riešeniu akýchkoľvek problémov a konfliktov, že sa chce vyhnúť nejakej zodpovednosti a radšej odchádza, radšej sa stiahne, radšej možno vytvorí doma tú tichú domácnosť. Čo sa však deje vo vzťahu v takejto situácii? Tu si treba uvedomiť, že vyhýbanie sa nevzniká vo vzduchoprázdne. Veľmi často sa vo vzťahu vytvorí dynamika, tlak a útek. Predstav si tú situáciu, že žena sa cíti osamelo vo vzťahu a práve otvára túto tému, ale používa tvrdý začiatok rozhovoru. Napríklad, ty vždy, prečo nikdy, ty zasa si urobil toto a toto. A v takomto prípade ten partner v jej slovách absolútne nepočuje, čo ona hovorí, aký má problém, čo prežíva.
ale on to vníma ako kritiku, ako útok na seba. A to potom spôsobí, že on sa stiahne. Prestáva komunikovať, prestáva sa baviť. Ale ona práve vtedy pridá. Ona sa začne pýtať viac, začne hovoriť viac, možno začne zvyšovať hlas. A toto všetko vedie k tomu, že on sa uzavrie ešte viac. Takže tu sa vytvára tá dynamika, že jeden, dá sa povedať, že uniká pred tým druhým, ktorý za ním uteká a naháňa ho. Obaja v tejto situácii trpia, pretože ona sa cíti nevypočutá, nepochopená a on sa cíti kritizovaný, nie dosť dobrý a neustále pod tlakom. Ako tento vzorec ničí vzťah? Dlhodobé ignorovanie problémov pôsobí ako jed s pomalým účinkom práve z 3 dôvodov. Má efekt tlakového hrnca, pretože keď sa problémy neriešia, tak sa nabaľujú. Ale ľudia sa cítia zle. Cítia viac hnevu, viac odporu, viac nespokojnosti. A práve toto raz niekde vybuchne. A rozbuškou môže byť hociaká drobnosť, ktorá absolútne nesúvisí s daným konkrétnym problémom. Rastie pocit emočnej osamelosti. A práve túto osamelosť začne pociťovať ten partner, ktorý sa snaží neustále otvárať témy, ktorý sa snaží veci riešiť. Práve v týchto situáciách sa zrazu cíti, že je na všetko sám, cíti odpojenie, cíti, že absolútne vo vzťahu nie je bezpečie, nemôže dôverovať partnerovi, nemá pri sebe parťáka. Úplne sa ničí intimita medzi partnermi. A to práve preto, že na to, aby sme cítili to spojenie, potrebujeme sa prejavovať zraniteľne. Potrebujeme hovoriť o veciach. Potrebujeme ísť do hĺbky. Ale v takomto prípade, keď začneme kontrolovať, čo povieme, ako povieme, veľa vecí nepovieme, tak práve to spôsobuje, že sa začíname odpájať. Že zrazu žijeme pod jednou strechou, ale riešime len nevyhnutné veci, aby vzťah fungoval. Riešime, tak povediať, logistiku, ale absolútne už nie tú našu blízkosť, to naše spojenie. Ak sa v tejto dynamike spoznávaš a chceš niečo s tým urobiť, tak nemusíš vyriešiť hneď celý problém. Treba začať nejakým mikrokrokom. Pre partnera, ktorý je ten vyhýbavý, je dobré, aby zostal prítomný. Aby si uvedomil, že čo cíti, a aby to formuloval napríklad s tým, že momentálne nie som schopný o probléme hovoriť. Potrebujem to spracovať, potrebujem na to napríklad pol hodinu alebo hodinu, potom sa k téme vrátim. A potom je samozrejme dôležité, aby sa k tej téme naozaj vrátil. Pre partnera, ktorý tlačí, je dôležité, aby si uvedomil, že keď ten druhý je v stave, že je úplne zamrzač, že nie je schopný reagovať, alebo ide do obrany alebo do útoku, tak v tom prípade prerušiť ten rozhovor, pretože nemá význam. Netreba tlačiť na pilu, alebo treba začať otvárať takéto rozhovory jemnejším štartom. Nehovoriť o zlyhaniach, ale hovoriť o svojich pocitoch, čo to v tebe vyvoláva. Vyhýbanie sa nepríjemným rozhovorom alebo ťažkým rozhovorom síce môže tomu človeku, ktorý sa vyhýba, priniesť niekoľko minút, dní alebo mesiacov pokoja, ale v skutočnosti za veľmi vysokú cenu, ktorú zaplatia potom obaja, pretože výsledkom je odcudzenie oboch partnerov a tým pádom podkopávanie základov ich vzťahov. Ak sa ti toto video páčilo a zaujíma ťa táto téma, tak som pre teba pripravila aj jej pokračovanie, kde budeme hovoriť o tom, ako komunikovať s partnerom tak, aby sa zbytočne neuzatváral, aby neodchádzal z tohto rozhovoru. Toto video si môžeš pozrieť už na budúci týždeň. Ďakujem ti pekne za pozretie a teším sa na stretnutie. Maj sa krásne. Ahoj.